Víťazný záver roka pre Kocianovcov. Pekný večer, dobrá správa na úvod. Víťazstvom 2-1 v Spojených arabských emirátoch sa slovenská futbalová reprezentácia rozlúčila s rokom 2006. Pred tisíckou divákov v hlavnom meste Abu Dhabi náš ligový výber v prvom dejstve neohrozil emirátsku bránu. Naopak gólovú príležitosť 9. minúty nevyužil najtalentovanejší z domácich hráčov Ismail Matar. Zverenci Jana Kociana sa presadili až v 50. minúte, keď po Žovčákovom rohu rozvodnil sieť domáca Michal Jonáš. V priateľskom zápase, v ktorom sa zrodilo minimum možnosti skorovať, sa už 3 minúty po úvodnom góle opäť po centri Ružomberčana Žovčáka presadil obranca Zosenca Ľubomír Michalík. V 90. minúte sa domácim z doslova darovaného pokutového kopu podarilo skorigovať nepriaznivý stav zásluhou Matara. Slovensko zvíťazilo aj v druhom dueli pod vedením Jana Kociana, tentoraz 2-1.